Je 24. december, vitajte pri sviatočných správach. Dnes dovolte na miesto klasických správ, prinášame vám vianočný príhovor Samuela Vrbovského, biskupa Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Nech sa páči. Milí bratia a sestry v Kristu Ježiši, po túžobnom adventnom čakaní prichádza konečne zasľúbený. Prichádza štedrý večer, tá zvláštna, tajomstva plná noc, keď sa nebo so zemou stretne, keď sa stane to nepochopiteľné, že Boh navštívi svoj ľud a spôsobí, že Spasiteľ sa narodí ako plačúce ľudské nemluvňatko. K obdivuhodnej symbolike štedrého večera patrí, že prichádza na najtemnejšiu časť zimy, lebo Svätá noc je jednou z najdlhších nocí roka. Zimná temnota, ktorá ako nepreniknutelná čierňava leží za oknami chrámu Božieho, dlhohviezdny večer tvorí ľudskému srdcu akoby pozadie pre slova vianočnej epištoly. Ľud, ktorý chodí v tme, uzrie veľké svetlo, nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. A práve vedený svetlom betlehemskej hviezdy a naplnený veľkou radosťou prichádzam k vám s vianočným pozdravom a prihováram sa vám vianočným evanjeliom. Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Príchodom Božieho Syna na svet zjavuje sa všetkým ľuďom Božia milosť, ktorá všetkých zachraňuje a vytvára v Kristu Božiu rodinu. O nej platia slová apoštola, že nie sme už na tejto zemi cudzinci a príšelci, ale spoluobčania svätých a domáci Boží. Božia rodina cíti a prežíva teplo Božej lásky, žije v úprimnosti, v porozumení a pokoji. Boh vo svojom synovi sklonil sa k nám, otvorenou náručou, objíma všetkých, prijíma na milosť hriešnikov, marnotratných synov a céry, odpúšťa nám a nebeským balzámom hojí všetky rany celého ľudstva. Vo svetle Vianoc stráca sa tma a odsudzenie. Vyjasňuje sa náš pohľad, otvárajú sa dlane a srdcia zvonia tichým, ale prenikavým hlaholom lásky. Vianočný slávospev znie ako veľkolepý súlad srdc, v ktorom Božia sláva spája sa s pokojom. Anielský slávospev, sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, nestratil sa v hlbinách vesmíru, ale ustavične znie ako mocný chorál, ktorý spievajú kresťania všetkých rás a národov. Božia rodina pri každom stole a v každom chráme Božom v tieto slávnostné dni zhromažďuje sa okolo betlehemského dieťaťa, precičuje dotyky Božieho ducha, zohrieva sa teplom Božej lásky a zjednocuje sa v trvalom pokoji. Ten, ktorý prišiel k nám ako svetlo sveta, chce, aby aj veriaci v neho boli svetlom sveta. Vianočná epištola hovorí, že zjavená Božia milosť vychováva a vedie k tomu, aby sme mierne, spravodlivo a pobožne žili na tomto svete. Preto nás milosť Božia v Kristu zjavená k novému životu uspôsobuje. Božia milosť je nielen veľký dar, ale ona je pre nás aj veľkým záväzkom. Ona nie je niečo, čo zbavuje zodpovednosti, alebo čo človeka vedie k pohodliu. Milosť Božia je dobrou vychovávateľkou, to znamená, že ukazuje správnu cestu v živote, a to preto, lebo nielen predpisuje pravidlá a smernice, ale aj posvedcuje človeka, jeho city, vôľu, aby sa vyhýbal zvodom hriechu a
a žil novým životom. Vianoce nám hovoria o veľkej udalosti, ktorá sa stala v ľudských dejinách. V Kristu sa Boh stal človekom. Preto sú Vianoce sviatkami lásky, pokoja, ale aj sviatkami nového života. Nuž sveďme ich s čistou radosťou a úprimne oslavujme milosť Božiu. Všetkým vám, milí bratia a sestry v Kristu Ježiši, želám veselé Vianoce a šťastný a úspešný 2020. rok. Zajtra na prvý sviatok vianočný očakávame polooblačné počasie s teplotami od 4 do 9 stupňov a vietor bude fúkať prevažne zo západu. Ešte pohľad na meniny. Dnes gratulácie patria Adamom a Evám. Zajtra nemáme meniny, ale je veľký sviatok, prvý sviatok vianočný, narodenie Krista Pána. Oslavte tieto vianočné sviatky v láske, pokoji a radosti. Pekný večer.